teraz to budem úplne z inej pozície, vlastne budem z druhej strany. Že nebudem ja ten, čo musí vyhrať, ale budem ten, čo bude pomáhať, aby sa vyhralo. A samozrejme, pracoval som veľmi dobre, aj keď som nemal veľa času toho, samozrejme všetko aj tak. Všetku tú tvrdú prácu si spravil ten tým okolo celého toho mužstva. A vlastne bol som aj veľmi príjemne prekvapený, akým spôsobom posúvali tých chalanov dopredu, jak išli ďalej. To sa mi to zdalo aj také dosť profesionálne na slovenské pomery, čo som bol zvyknutý aj v NHL, tak ako ja som rád, že už nastala taká doba, alebo keď som začínal v repre, bolo to ešte také amatérskejšie, ale teraz si myslím, že to bolo na veľmi slušnej úrovni. Tak dúfam, že len sa to dotiahne do dobrého konca. Keď už len to tak rozoberieme, čo všetko tam robili od týmu, od trenera, Noro Javorčík, super robota, venoval sa tomu 24/7. V kuse tam bol s tými chalanmi. Potom samozrejme Slavka Gazdíková a psychologický coach. A do toho Eugelaco Ečinko, práva trprady na tréningy a samozrejme HDC tým, výbornú prácu. Takže celé, jak sa to sklobilo. Tak toto by malo byť automatické v každom jednom klube a niektoré to možno, že majú, niektoré nie, ale záleží to od financií, samozrejme, vždy pri tom skončíme. Mm-hmm. A by to posúvalo vo veľkom štýle ten hokej slovenský dopredu a ešte čo by som ďal troška zdokonalý viac je tam video rozbor, to tu ešte na Slovensku je veľmi vplyk. HDC tým, dá sa povedať, že oni komunikovali s tými hráčmi a na požiadavky hráčov a trénerov posúvali tých chalanov vyššie a vyššie, či už po fyzickej alebo hokejovej hernej činnosti ďalej a ďalej, takže trávili hodne hodín spolu. A bolo to potom vidieť na tých výsledkoch, krásne to zapadalo do seba a tí chalani zrazu oproti. Čiže boli na začiatku sezóny v auguste, v júli, v auguste, tak teraz, keď sa to porovná, tak sa veľa vyššie.